Koľko vám trvá cesta do Nitry? No mne trvá cesta do Nitry, že 5 minút, lebo som z Nitry. A keby sa dostaneme tam, kde máme, tak to je, že 5 minút. A baba... Tak hoďka je to z Bratislavy a pol hoďka je to z Trnavy. Takže tak. V Piešťanoch budeme, áno. Začala som používať tento korektor od NYX ako taký, že tekutý bronzer by som povedala, lebo to má takú farbu viac bronzerovú ako kontúrovaciu. A ešte predtým, ako si dám, že tekutú kontúru a je to, že mega, lebo mi to trošku stmaví ešte môj make-up a na to si dám ešte, že kontúru. A vyzerá to úplne tak pekne. S babami ideme. Baby ma prídu zrvať, teda konkrétne tami. Ako používam? Teda. Born to Glow od NYX, je to korektor. Ale aký je to tieň? Tento. Warm Caramel. A toto je topka, ale zase budem celá špinavá od toho. A toto je, že topka, tento produkt, toto musíte že všetci mať. Už to hovorím stále, ale to od Farmacy. A to je, že fakt dobré. Milujem tekuté proste tieto kontúry a licenky a všetko, lebo je to oveľa prirodzenejšie, ako keď si dávate púdrové. Akože používam, že obidvoje, ale je to oveľa akože prirodzenejšie na bežné nosenie. No. Vážne dobrá base. Dneska mi aj idú, že kamaráti a tak. Tak sa teším sa pozrieť. Nepríde Tami. Ona ma príde iba zobrať. Ty kokos, jak sa lesknem. To sa mi ešte asi nestalo. Takže už začala som používať toto, ale som to dostala od kamarátky. A bez toho sa že nelesknem ani trochu a s tým sa lesknem, jak keby mám, že nejaký make-up, ktorý nemá matovať. To je veľká halus. Všetko tu mám pobalené, lebo som mala včera veci v lúčenci so sebou a nič som si nestihla dať von. Drž. Nie, Katka, Vicky prídu s Tami. Zabudla som kontúry. Ja neviem, kde mi dneska hlava stojí, fakt. No.
kedy bude ďalší Shein haul. Nebude Shein haul, dneska mal výjsť ten haul, ale nebude to Shein haul, ale bude to, že Pandorf haul, lebo som bola minulý pondelok v Pandorfe a kúpila som tam nejaké veci a úplne som to išla dneska vydať a úplne som na to zabudla hlavne. Takže bude to až zajtra večer. Zajtra večer a ešte tam mám aj jedno video natočené o takú jednu vec, čo som si kúpila, ale proste nič extra, ale pre mňa to je extra. Takže ešte aj to, ale nemám to ešte postrihané, takže neviem, že či aj to vydám. No.